Prišla som sa pozrieť na tvoju novú nevestu. Dobré ráno. Komu dobre, komu nie. Dovol mi, aby som ťa osobne pozval k nám do hasične na fotenie toho kalendáru. Musíš zabojovať o Šimonov hlas. Ešte to tak. Kedy som sa stal hasičom, ste ku mne všetci milší. Prestaň mi vykať, lebo ja ťa uhryznem. Používa tu niekto vôbec nejaký rozum? Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.